Akcia! Klapka 1! Daj lano! Koľko tu je vody, ťahajte ma! Poďme! Poď mu to zaháknuť! Ostaň! Poďme! Stoj! Za čo mu to dám? Tam! Tak kurva, chyť to! Plný, plný! Čakaj, jak to ide? Koko, všetko pláva, kufry, všetko! Koľko ti už mám na riti? Stiahni okno! Koľko vystupuje? Tak druhá je suchá. Vystupujem do piči. Sa tu zateká! Koľko tu mám? Opáka, poďme do piči. Ešte väčší rozbeh! Dovezaj, ty džipa! Počkaj, nechaj to napnuté. Došponuj to. Koľko ty už mám to páka? More, poďme. Nechaj to tak našponované. Stoj! Stoj! Stoj, našponované to máš nechať! Vyberiem z filtra vodu a ja vyjdem. Stoj, nechaj takto, daj brzdu a... Kokos, tak toto je ako Iba pokade si mal vodu, keď si upol. Zabíjačka až po kolena do piči. Iva, zakývaj! Chudák. Kokot, zavrela sa piča. Došponuj to. Pozor. Kokos! Všetko je pod vodou. To ťa robo zajebe. A však to vyteče, o to nejde, len aj vyteče. Len to nevysuší. Ňuník. Doteraz otvorí kapotu pičiac. Ja neviem, kde sa otvára. Jaj! To už je na blízku. Keď sedíš na nej, ja sa neotvorí. Matúš, preskoč takto tam. No, aj. No, otvorte volať. Matúš, preskoč ak tak tam. Daj si len nohu, drž ho, Ivan. A hneď tuto je tá kľúčka. Jaká? Tu je hneď kľúčka. Ohni sa. Ešte sa to vody zjebe. Kde? Do piči. No pozri, koľko vody je v ňom. Ako málo vody je, no. Pozri, koľko vody je v ňom. Vnútri. Taká ona. Červená. Choď sa pozrieť. Už aj ja mám na nohách.